Pekné popoludne, dámy a páni, vitajte na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita na tému vzdelávanie detí so zdravotným znevýhodnením je v krízovom stave. Máme konkrétne riešenia. Na tlačovej besede vítam poslankyňu Národnej rady a expertku strany SAS pre inkluzívne vzdelávanie Zuzanu Zimenovú a takisto vítam našich hostí. Je tu s nami Jana Macharová-Lovinský z platformy Rodín detí so zdravotným znevýhodnením. Dobrý. Je tu s nami Mária Kozlíková zo špeciálnej základnej školy s materskou školou. Je tu s nami takisto Viktor Krížo, Koalícia za spoločné vzdelávanie a Ondrej Galo, Nadácia pre deti Slovenska. Tak, ako prvá má slovo pani poslankyňa Zimenová, nech sa páči. Ďakujem pekne, že ste prišli na naše pozvanie. Dnešná tlačová beseda sa koná na záver okrúhleho stola, ktorý sa mi podarilo zorganizovať v parlamente za účasti odborníkov a zástupcov učiteľov a rodičov detí so zdravotným znevýhodnením, kde sme na tomto okrúhlom stole riešili krízový stav špeciálnej podpory a odbornej podpory pre deti so špeciálnymi vzdelávacími potrebami v našich školách. Témou tohto okrúhleho stola boli najmä asistenti učiteľa, avšak ja už som predosielala aj pri pozvánke na tento okrúhly stôl, že nepôjde iba o nedostatok peňazí na financovanie asistentov, pretože problém je oveľa, oveľa hlbší. Ja sa predsa len na úvod tohto nášho stretnutia dotknem tých financií, pretože predsa len sa vyskytli nové okolnosti a nové skutočnosti, ktoré by som chcela zdôrazniť. To, že je na asistentov učiteľa nedostatok financií, vieme každý školský rok. Je to opakujúci sa problém, na ktorý upozorňujú učitelia, riaditelia škôl, zriaďovatelia aj rodičia detí so špeciálnymi potrebami. Avšak ministerstvo školstva to rok čo rok odsúva a nerieši. Takisto ministerstvo financií nevyčlení dostatok financií na to, aby boli uspokojené všetky žiadosti škôl o asistentov učiteľa. V tomto lete 2019 bola opäť táto situácia rovnaká, až sa teda ozvali školy, ktoré naozaj dostali dokonca menej peňazí na učiteľov asistenta ako po iné roky. Ministerka rýchlo hasila tento problém a povedala, že nejaké peniaze predsa len na to nájde. Čo však považujem za veľký problém, je retorika ministerky a ministerstva školstva, ktorú nasadila teraz na začiatku školského roka v septembri, kedy začala tvrdiť, že za problém nedostatku asistentov v školách môžu školy samotné. Že to nie je problém ministerstva školstva, ktoré na to nevyčleňuje dostatok zdrojov, ale že školy si majú platiť týchto asistentov učiteľa z vlastných základných zdrojov, z tzv. Normatívov. Pretože ak majú týchto žiakov so špeciálnymi potrebami, majú aj vyšší normatív. Ministerka tvrdí, že z tohto vyššieho normatívu majú pokryť vlastne všetko. Špeciálnych pedagogov, špeciálne učebnice, špeciálne učebné pomôcky a aj asistentov učiteľa. Ministerka sa však mýli, keď tvrdí, že školy nevedia hospodáriť a že preto nemáme dostatok asistentov pre deti v školách. Totižto zákon hovorí jasnou rečou. Všetky právne predpisy hovoria, že asistenti učiteľa nemajú byť hradení z normatívov, ale sú tzv. Špecifikum a všetky takéto špecifika, teda peniaze navyše iba pre niektorých žiakov, musí hradiť ministerstvo zo svojej vlastnej kapitoly. Ide o zavádzanie zo strany ministerky, pretože som ju upozornila na tento omyl a ona mi odpovedala, že na tomto svojom tvrdení trvá. Práve preto som ja včera podala interpeláciu na ministerstvo školstva, na ministerku Lubiovú. V tejto interpelácii som jej vysvetlila na základe právnej analýzy, ktorú som si urobila, všetky argumenty, ktoré potvrdzujú tento jej omyl. Predložila som tieto argumenty a žiadam ju o vysvetlenie. Ministerka Lubiová mi dúfam, v zákonnej lehote do 30 dní bude odpovedať. Všetky tieto argumenty týkajúce sa znenia zákona, ktoré hovorí, že asistenti učiteľa nemajú byť platení z normatívov, ale majú byť platení z financií navyše, o ktoré majú školy žiadať ministerstvo. Všetky tieto argumenty sú dostupné v interpelácii, ktorú som podala. Pre krátkosť len zhrniem, od roku 2004 máme v zákone o financovaní vyslovene povedané, že asistenti učiteľa sú špecifikum
na ktoré treba žiadať peniaze extra. V roku 2008 nový školský zákon tento princíp opäť potvrdil. Čiže už v tom roku sa išlo znova ďalej v tomto princípe, že z normatívou sa hradia iné veci, z nenormatívneho financovania z peňazí navyše, extra, o ktoré musí škola požiadať, sa hradia asistenti učiteľov. A v súčasnom znení je to rovnako tak. Čiže pani ministerka buď nepozná zákony, alebo bohužiaľ využíva takúto retoriku na to, aby zakryla vlastnú neschopnosť, neschopnosť tejto koaličnej vlády zabezpečiť dostatok financií na asistentov učiteľa a v čase, keď sa schyľuje k štátnemu rozpočtu na ďalší školský, na ďalší kalendárny rok a tým pádom aj na ďalší školský rok, tak ona dopredu už si vytvára argumentáciu, prečo opäť v tom štátnom rozpočte nebude na tieto potreby dostatok zdrojov. Považujem to za nízku politickú hru. Dovolte mi ale teraz prosím prejsť k tým odborným témam, ktoré sme na okrúhlom stole spoločne riešili a ktoré ukazujú, že asistenti učiteľa a nedostatok financií na nich, to sú naozaj len tie malé problémy, okolo ktorých sa nabaluje ešte obrovské veľké kĺbko ďalších súvislostí, ktoré keď sa nebudú riešiť, tak v podstate nám ani ten samotný dostatok asistentov pri práci s tými deťmi v školách nepomôže. Ja by som teraz poprosila pána Viktora Kríža, keby prišiel povedať o tom, o situácii v školách. Ja som učiteľ a špeciálny pedagog z bežnej základnej školy, ktorý teda pracuje dennodenne s deťmi a vyučuje. Ja by som si dovolil hovoriť za učiteľov práve z takého praktického pohľadu. Áno, hovorili sme tu asistentov učiteľa, ktorí chýbajú v školách. Ale ten učiteľ, keď príde vzdelávať 25 detí, tak v tej bežnej triede rieši množstvo problémov. A dnes ministerstvo školstva nielenže nezabezpečuje odborný personál do škôl, čiže asistentov, ale aj školských psychológov a špeciálnych pedagogov, ale nezabezpečuje ani odbornú podporu preto, aby učiteľ vedel pracovať s rozmanitosťou v našich triedach. A ak hovoríme o rozmanitosti, my sa dnes bavíme o tom, že máme zhruba 12% detí so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami v školách, čo je už takmer viac ako 100 tisíc detí, ktoré majú nejakým spôsobom oficiálne nejaké znevýhodnenie, či už zdravotné alebo sociálne. Ale bavíme sa tu o kategórii detí, ktoré sú neviditeľné. Sú to deti v riziku, sú to deti, ktoré zažívajú rôzne sociálno-patologické javy, ako je šikana, ako je rozvodovosť v rodinách, ako je sebapoškodzovanie a iné ďalšie vážne problémy, o ktorých sú mnohé štatistiky. Vieme o tom, že CVTI hovorí o 40% deťoch v slovenských školách, ktoré neradi chodia do škôl. Vieme, že naše školy, naši žiaci patria v krajinách OECD medzi najmenej spokojné. Naozaj tie problémy v tých školách sú veľmi komplexné a my dnes potrebujeme do škôl dostať školských psychológov, potrebujeme do škôl dostať odborný personál. Ten učiteľ zostáva v tej triede sám, častokrát bez asistenta. Ak je s asistentom, tak spoločne častokrát nevedia, čo robiť, akým spôsobom podporiť a vzdelávať celú tú triedu, lebo už nemajú ani vzdelávanie, ani žiadny iný podporný servis na to, aby vedeli túto prácu zodpovedne vykonávať. Ministerstvo školstva dnes zabezpečuje asi štvrtine deťom odbornú podporu. My vieme, že model objektivizácie hovorí okolo 4000 odborných zamestnancov, že potrebujeme do škôl a dnes ich je okolo 1000. Takže tá situácia aj z hľadiska personálne je veľmi nízka. Neexistuje vzdelávanie. Neexistuje vzdelávanie pre asistentov učiteľa, neexistuje vzdelávanie pre odborných zamestnancov. A ak je, tak je jeho minimálne. Takže ten problém, ktorý zažíva ten reálny učiteľ v triede, keď sa vzdelávať, je naozaj oveľa komplexnejší. Ďakujem za pozornosť. Tak ja by som doplnila môjho predrečníka aj o informácie zo špeciálnych škôl. Problematika asistentov a ich využívania, respektíve ich práce v špeciálnych, sa týka takisto aj špeciálnych škôl, ktoré vzdelávajú deti z pravidla s vážnym a ťažkým postihnutím. Asistent učiteľa sa stáva súčasťou života v triede a takisto, ako hovoril pán Krížo, aj v našich školách sa mení klíma, mení sa situácia, prichádzajú čoraz častejšie deti s ťažkým postihnutím, ktoré si vyžaduje osobitný prístup a ešte špeciálnejšie, ako bolo doteraz. Čiže asistent učiteľa je tam na to, aby pomáhal učiteľovi v tréningu našich detí alebo v príprave našich detí na život.
na bežný život, učíme ich veci, ktoré naozaj budú do života potrebovať a často to bez toho asistenta nejde. Napriek tomu, že máme upravené podmienky na vzdelávanie, naozaj ten asistent je pre naše podmienky veľmi, veľmi dôležitý. Asistent sa takisto môže stať spojivom medzi školou a rodinou, aby rodina vedela, ako sa v škole, ako v škole život prebieha. Asistent učiteľa môže komunikovať s rodičom, má na to priestor, pretože asistent učiteľa často vníma to dieťa trošičku inak ako učiteľ. Ale o spolupráci asistentov a rodičov nám povie práve pani matka, ktorá nás zastupovala pri okrúhlom stole. Ďakujem za slovo. Ja skúsim približiť troška najskôr terminus technicus. V kategórii alebo skupine pracovnej pozície pedagogický asistent nájdete tri pracovné pozície. Volajú sa vychovávateľ, pomocný vychovávateľ a asistent učiteľa. Ja sa pýtam, aké vzdelávanie a podporu vzdelávania chceme realizovať v našej krajine, ak nemáme zabezpečené ani len bazálne potreby a ľudskú dôstojnosť našich detí. Tých detí, ktoré to potrebujú tu a teraz. Pomocný vychovateľ, ktorého nenájdete v bežnej škole a zriedka ho nájdete v špeciálnej škole, môže vykonávať samoobslužné činnosti, ktoré nezvládajú deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Nenájdete ho tam. Osobný asistent sa do školy nedostane. Tieto odpovede už máme z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Tak sa pýtam ešte raz, aké vzdelávanie chceme realizovať, keď nemáme pošetrené ani len bazálne potreby detí, ktoré to potrebujú. Aké sú to? Podať pohár vody? Dať niekomu jedlo? Spraviť hygienu? Odbúrať stresory, ktoré ho likvidujú natoľko, že nie je schopný realizovať akýkoľvek potenciál alebo jeho rozvíjanie? Keď si objasníme toto, objasníme si aj to, kam chceme kráčať vo vzdelávaní. Tak, aby sme v tom vzdelávaní nevynechali nikoho. Pretože ak vynecháme, má to následky. A tie sú fatálne pre naše rodiny. To dieťa, ktoré nemôže byť integrované do bežnej školy, alebo nemôže byť vzdelávané ani len v špeciálnej škole, ostáva na domácom vzdelávaní. Nemýlite sa, je to takéto nútené domáce vzdelávanie, ktoré sme nechceli. Ani to dieťa, ani jeho rodičia. Kto zostáva doma s tým dieťaťom? Rodič. Zvyčajne v 99% matka. Čo sa deje? Sekundárna segregácia ďalšieho člena rodiny. My nie sme len mamičky, my sme aj občianky. My by sme chceli aj pracovať alebo hľadať nejakú sebarealizáciu. Na domácom vzdelávaní nám tú podporu nikto nedá. Len nám povedia, prídite raz do týždňa na 2 hodiny ukázať sa, ako vám to ide. Je to to, čo chceme? Je to to, kam smerujeme? Otázka. Ja nechám sumár dnešnej tlačovky na pána Ondreja Gala. Ale ešte na záver poviem jednu dôležitú vec. Ak nám unikne z nejakej podpory tu a teraz, čo je len jedno dieťa, a je jedno, či je čierne, biele, fialové, tak sme zlyhali všetci. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne aj za tú osobnú výpoveď, aj za informácie od mojich kolegov.
z praxe, ktorí hovorili o tom, ako aktuálne systém vyzerá, ako funguje. A chcem sa poďakovať aj pani poslankyni Zimenovej za to, že zorganizovala ten okrúhly stôl dnes, pretože je to pre nás príležitosť naprieč politickým spektrom informovať poslancov o téme, ktorú považujeme za mimoriadne dôležitú. Téma inkluzívneho vzdelávania nie je jednoduchá. Nie je jednoduchá ani z pohľadu nastavenia politík, ale ani z pohľadu nastavenia verejnosti. Napriek tomu aktuálne veľké množstvo mimovládnych organizácií, profesijných organizácií, aj ľudí, ktorí pracujú v školstve, aj konkrétnych škôl, vidia inkluzívne vzdelávanie ako jedinú cestu, ako dobre vzdelávať všetky deti, nielen tie deti, ktoré majú nejaké špecifické výchovno-vzdelávacie potreby. Na dnešnom okrúhlom stole sa zišli organizácie, ktoré sa tejto téme venujú z rôznych pohľadov. Či už sú to zástupcovia rodičov, ktorí riešia naozaj tú každodennosť rodičov a problémy, s ktorými sa stretávajú, či už sú to pedagógovia, ktorí sa stretávajú s problematikou inkluzívneho vzdelávania vo svojej praxi, či už sú to analytici, ktorí naozaj veľmi dôsledne zbierajú a analyzujú dáta, ako to inkluzívne vzdelávanie naozaj dobre nastaviť, alebo organizácie, ako je Nadácia pre deti Slovenska, ktorá sa snažia robiť praktické projekty a pomáhať školám, aby sa vydali cestou inkluzívneho vzdelávania, tvorili si odborné týmy, pracovali v manažmente školy, aby naozaj to inkluzívne vzdelávanie bolo súčasťou kultúry školy. Bohužiaľ musíme konštatovať, že tieto naše iniciatívy nemôžu byť systémové, pretože systém školstva je obrovský. A aj dnešný okrúhly stôl, a tak ako som vnímal, taký jeho záver, je taký apel, že jedine naozaj komplexné systémové riešenie, ktoré zoberie tú dobrú prax, s ktorou máme všetci skúsenosti, ktoré zoberie relevantné dáta, ktoré máme priamo zo škôl alebo z analýzy systému, je cesta, ako sa vydať tým smerom, aby naozaj sme školstvo na Slovensku mali inkluzívne a aby sme boli schopní zabezpečiť právo na vzdelanie každému dieťaťu a aby sme boli schopní zabezpečiť najlepší záujem každého dieťaťa, ktoré v systéme školstva na Slovensku máme. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne kolegom za to, že objasnili tú situáciu trošku bližšie, aby som len na záver ešte raz zhrnula. Nemáme v systéme dostatok riešení na to, aby školy a učitelia zabezpečili vhodné vzdelávacie prostredie pre deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Či sa to týka bežných základných škôl, alebo sa to týka špeciálnych škôl, aj špeciálne školy upozorňujú na to, že ani u nich nie je dostatok asistentov, učiteľov, ďalších odborných zamestnancov, že nemajú dostatok pomôcok, že nemajú dostatok učebníc, ktoré naozaj musia byť pre tieto deti špeciálne. Vieme, že v našom systéme je problém aj s bežnými učebnicami. Dovolím si povedať, že opatrenia, ktoré by to zlepšili, predkladáme. Už počas tohto volebného obdobia som ich predkladala minimálne dvakrát. Riešenia, ktoré spomínala aj pani Lovinsky. Školskú sestru do škôl, pomocného vychovávateľa do škôl, osobnú asistenciu do škôl. Žiaľ, koaličná vláda tieto návrhy doteraz nepodporila. Preto naozaj apelujem na to, máme riešenia, je potrebné uchopiť ten celý systém komplexne. Sme pripravení na toto zmeniť, len bohužiaľ treba na to vôľu. Ďakujem pekne a nech sa páči vaše otázky. Ja sa chcem opýtať, bolo povedané, že teda téma financovania je iba jeden malý problém z celého toho komplexu, ale napriek tomu moja otázka smeruje práve k tomu, že teda prvýkrát sa to prerozdeľovalo podľa iného systému, inej metodiky a ten záver je taký, že niektoré školy dostali menej peňazí. Ak by ste mi ešte toto mohli raz ozrejmiť. Viem, že to už bolo vysvetlené zrejme asi v auguste, ak mám dobré informácie. Ministerstvo školstva rozdeľovalo financie podľa nových kritérií, ktoré však dodnes transparentne nevysvetlilo. Pýtali sa aj učitelia, pýtali sa riaditelia škôl, pýtali sa aj rodičia, na základe akých kritérií vlastne ministerstvo rozhoduje o tom, ktorú tú žiadosť školy vyhodnotí ako oprávnenú a kam pošle aký balík peňazí na aký úväzok.
Ja som sa pýtala na toto ministerstva školstva tiež. Mám interpeláciu už aj s odpoveďou, ktorá visí na webe Národnej rady. Ministerstvo mi ale odpovedalo veľmi všeobecne. Tie kritériá sú dnes také, že poradne, kam ide dieťa do špeciálnej poradne na diagnostiku, poradňa urobí nejakú správu diagnostickú, nejaké zhodnotenie a odporúčanie, či teda potrebuje to dieťa aj pomoc asistenta na vyučovaní, pretože nezvláda ten vyučovací proces s ostatnými spolužiakmi. Zároveň ale sa napočítava na úrovni ministerstva aj počet žiakov v triede. Vraj zohľadňuje ministerstvo, nevieme ale akým spôsobom aj konkrétne zloženie pedagogicko-odborných tímov na škole. Nerozumieme tomu, že akým spôsobom vlastne rozhoduje, pretože toto sú všetko také všeobecné odpovede, všeobecné kritériá, do ktorých viete schovať všetko a nič. Nie sú jasne odkrokované špeciálne situácie, popísané situácie, na základe čoho má kto ako postupovať a nie je jednoznačne určené, za akých situácií to dieťa má jednoznačný 100% nárok na túto pomoc. Toto v našom systéme stále neexistuje. Ministerstvo sa oháňa tým, že urobilo nejaké nové kritériá, ale de facto ich nevie vysvetliť. Ja by som sa ešte chcela spýtať, že či máte nejako vyčíslené v ideálnom prípade, koľko by malo byť reálne takýchto pozícií a teda aký je to rozdiel medzi tou aktuálnou situáciou a tým, čo by malo byť, aby to bolo teda aktuálne. Potom druhá vec, čo sa chcem spýtať, vlastne počuli sme tu prípad toho, že teda keď to dieťa nedostane to, na čo má nárok alebo na čo by je odkazané, že teda aké sú rôzne ešte ďalšie tie dopady. Vy ste spomínali ten svoj prípad, že teda čo to spôsobuje vlastne reálne v praxi, v triede, na škole, pre to dieťa a tak, aké sú tie ďalšie veci. A potom ešte tretia vec, čo sa chcem spýtať, vlastne kto môže robiť alebo nemôže robiť, či tam nie je aj tento problém toho asistenta. Že keby si mohli vysvetliť. Ďakujem. Áno, nech sa páči, ja dám slovo kolegom. Ja by som doplnil ešte k kolegyni, čo sa pýtala. Treba povedať, že ministerstvo školstva v polovici koncom júla zverejnilo počty asistentov podľa nejakých údajne kritérií, už to robilo ministerstvo a po tlaku, ktorý nastal, do 2 týždňov zrazu bolo 700 asistentov viac v systéme. Ak by naozaj ministerstvo naozaj malo seriózne kritéria, tak neviem si predstaviť, že počas letných prázdnin na dovolenky pani ministerky zrazu za 2 týždne vyrobili kritéria tí istí zamestnanci a zrazu im to vyšlo o 700 viac. Čiže vidíme to, že je to celé nesystémové a že je to len látanie proste diery. Na vašu otázku, aké sú tie čísla, ak ide o asistenta učiteľa, dnes sa zabezpečuje 50% naplnenosti požiadavok, ktoré majú školy. Ak ide o odborných zamestnancov, tak ministerstvo vypracovalo aj model, kde presne rozpočítalo koeficientovo, nakoľko detí je treba školského psychologa, nakoľko integrovaných detí treba špeciálneho pedagoga, nakoľko detí so sociálnym znevýhodnením treba sociálneho pedagoga alebo asistenta. Tieto počty vychádzajú zhruba okolo 4017 odborných zamestnancov potrebujeme minimálne na školách v regionálnom školstve. Dnes ich máme 1172. Čiže len štvrtina podporných služieb, ktoré vypočítalo ministerstvo, že by mali deti naše dostať, len štvrtina je zabezpečená. Takže je tu diskriminácia v priamom prenose jednak na úrovni asistentov. My nevieme povedať, prečo toto dieťa, ktoré dostalo odporadne papier, že má na to nárok, nedostalo asistenta a toto dieťa už zrazu asistenta dostalo. Ministerstvo nemôže argumentovať žiadnym typom postihnutia, pretože my vieme, že každý typ postihnutia má svoje veľké špecifika a aj medzi autistami sú veľké rozdiely, kto to potrebuje viac a kto menej. Nedovolím si tvrdiť, že na základe nejakého kódu oni vedia určiť, že toto dieťa to má dostať a toto nie. Čiže tvrdíme, že tie kritériá sú netransparentné a sú doslova diskriminačné. Na úrovni asistentov a na úrovni odborných zamestnancov sú diskriminované všetky deti. Nehovoriac o tom, že odborní zamestnanci tu majú poskytovať podporu aj učiteľom, ktorí potrebujú takisto školského psychologa, aby ich vzdelával, aby ich usmerňoval vo výchove a vzdelávaní a že to potrebujú aj rodičia. Potrebujú poradenstvo v školách dostať. Takže naozaj to spektrum služieb, ktoré by v školách mali byť, nemáme a má ich iba štvrtina. A 3/4 slovenských občanov zo svojich daní nedostane podporu. Nerozumiem. Ja možno ešte na tú otázku smerovanú k tomu, že aké ďalšie dopady to môže mať na dieťa, klimu v triede, školské prostredie, rodinu a možno aj k číslam. Kvantitatívny prieskum v rámci projektu To dá rozum vyčíslilo aktuálny status. Keď sa
pozrieme na to číslo, koľko asistentov učiteľa máme naprieč Slovenskom na jednu triedu, tak nám z toho vychádzajú veľmi zaujímavé, určite nie celé čísla, desatinné. V bežnej škole je to 0,13 asistenta učiteľa na triedu naprieč Slovenskom. V špeciálnej škole je to 0,3 asistenta učiteľa v špeciálnom školstve. Z tohto štatistického prieskumu sú nieže vyčlenené, ale vylúčené sledovaní tohto projektu stredné školy a materské školy, pretože tam ich nenájdete. Dopady? Chcete ďalšie? Asistent učiteľa nie je len pre dieťa so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Nie sme hlupáci. To je odkaz jednému pánovi poslancovi, ktorý to povedal vo vašej televízii. A veľmi nás to mrzí. Ani učitelia nie sú leniví. Ten asistent učiteľa je potrebný takisto pre celú triedu, pre akékoľvek dieťa, pretože vytvára individualizovanú potrebu podľa tej aktuálnej situácie dieťaťa so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, má vytvárať klímu v triede a byť podporou pedagógovi, aby spoločne ťahali tú kvalitu vzdelávania všetkých detí v danej triede niekam, kde je očakávaný výsledok alebo motivácia ísť ďalej. A pre nás rodičov to znamená, že to dieťa buď je v škole, alebo jednoducho v škole nie je. Pretože, ja neviem, no, keď sa na to pozriem očami rodiča, ktorý má dieťa, ktoré nemá špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby, tak mám prirodzené obavy, či kvalita vzdelávania jeho dieťaťa bude dostatočná, ak v jeho triede budú tri deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Čiže čo sa deje? Radikalizácia. Koho? Rodičov a rodičov. Chceme toto? Znova otázka náspäť. Ďakujem. Ja by som iba doplnila, aký dopad to má priamo do výchovno-vzdelávacieho procesu. Tak úplne pragmaticky, veľmi jednoducho, učiteľ, ktorý nemá asistenta, nemôže ísť ani so štyrmi deťmi na vychádzku. Lebo každé dieťa musí držať za ruku. Čiže ja, ak som zamestnanec, ktorý o tom rozhoduje, ja mu nedovolím ísť na tú vychádzku, pokiaľ mu nedám podporu, pretože je to rizikové a je to veľmi nebezpečné aj pre učiteľa, aj pre dieťa. Proces v triede, kde je asistent učiteľa, prebieha úplne inak. Dá sa tá práca úplne inak zorganizovať. Učiteľ má viac času na dieťa. Asistent presne vie, čo má robiť, s ktorými deťmi, ako má učiteľa podporovať pri tej práci. Takže my to vidíme priamo v tom výchovno-vzdelávacom procese, kde asistent pracuje s učiteľom a so žiakmi a kde asistenta nemáme. Takže myslím si, že aj celé spoločenstvo triedy, klímu školy to ovplyvňuje. Takže naozaj úloha asistenta je nezastupiteľná. Aj pri deťoch v špeciálnych školách a takisto aj pri deťoch v základných školách, kde sa má dobre zabezpečiť inkluzívne vzdelávanie. Ja by som k tejto téme doplnil ešte jeden taký pohľad, o ktorom sa možno až tak veľmi nehovorí, ale je to taký čisto manažerský pohľad riaditeľov škôl. Riaditelia škôl sú v situácii, kedy aj preto, že nevedia, ako sú nastavené kritériá, a to súvisí s tou transparentnosťou prideľovania asistentov na základe žiadosti, vlastne nemajú tú informáciu, koľko asistentov budú mať a získajú tú informáciu, ak sa nemýlim, až v auguste, respektíve v lete, kedy sa škola dozvie, že bude mať asistenta jedného, dvoch, troch. Veľmi ťažko aj z toho manažerského pohľadu sa potom ako keby musia s touto situáciou vysporiadať. Keď tých asistentov nemali a zrazu ich dostali, musia tých ľudí napríklad hľadať. Keď tých asistentov mali a zrazu už ich nedostali, tak musia dávať výpovede ľuďom, s ktorými dlhodobo spolupracovali. Sú pod tlakom rodičov, ktorí sa prirodzene pýtajú, či ich dieťa alebo trieda, v ktorej ich dieťa je, toho asistenta bude mať. Sú pod tlakom aj tých rodičov, tých intaktných detí, ktorí sa pýtajú, že či zase v tej triede budú asistent, lebo vidia, že to samozrejme fungovalo a že tá výužba bola oveľa plynulejšia. To znamená, že v okamžiku, kedy kritéria nie sú transparentné, ani ten riaditeľ ako manažér si nevie odhadnúť,
či toho asistenta dostane, koľko tých asistentov bude, ako si má nastaviť nejakú personálnu politiku v rámci školy, ako má upozorniť možno špeciálneho pedagóga, ktorý je takým tým styčným človekom, ktorý nastavuje ako keby fungovanie tých asistentov v tej škole, prípadne ak tam toho špeciálneho pedagóga nemá, alebo mnoho škôl toho špeciálneho pedagóga nemá, kde hľadať tú inú pomoc, napríklad od centra pedagogicko-psychologického poradenstva, aby mu pomohol s tým nastavením práce asistentov a podobne. Takže toto je taký faktor, o ktorom je dôležité hovoriť, že v okamžiku, kedy neexistujú transparentné kritériá na pridelovanie asistentov do celého systému, to vnáša veľký prvok neistoty a tlaku aj na riaditeľky a riaditeľov škôl, ako vlastne sa s tou situáciou vysporiadať. Ak už nie sú ďalšie otázky, ďakujem pekne našim hosťom, že prišli. Ďakujem vám za účasť a prajeme pekný deň. Dovidenia.